Pani, nemyslím si, že je to dobrý nápad. Pokoj, Vincent, viem, čo robím. Vy to nepotrebujete, máte naviac. Okrem toho si myslím, že je to tu fakt nebezpečné. Čo už môže byť na tomto nebezpečné? Papalášova filozofia je niečo za niečo. Pozrite sa, ako skončili ľudia, ktorí ho prosili o pomoc. Sú tu gangstri. Ľahké ženy. Díleri. Toto je nebezpečné. Ale... Hej, Majky, vráť sa! Prepáčte, pani. Tak sa to už neopakuje. Musím to risknúť proste. Musím urobiť prácu, ktorú nemôže robiť každý. S dovolením idem za papalášom. A vy ste? Kto? Ciprián, jeho synovec. Ahoj, papaláš. Tvoj obľúbený synovec je tu. Ahoj, Ciprián. Nevidel som ťa už večnosť. Sadni si. Dáš si niečo? Ja už sedím. Dám si Cuba Libre, Sex on the Beach, 1, 2, 3, 4. Papalášovi dvojitú whisky. Tak čo ťa ku mne privádza? Potrebujem tvoju pomoc. Chcem, aby si mi našiel nejakú prácu. Už ma unavuje tento život. Potrebujem robiť niečo užitočné. No tak, objednal som si Cuba Libre, Sex on the Beach, 1, 2, 3, 4. To nemôžem urobiť. Áno, tak. Nechcem, aby si niekoho zlikvidoval. Chcem len, aby si mi našiel prácu. Žiadam ťa o láskavosť. To nemôžem urobiť. Tak ty chceš po mne prácu. Prídeš za mnou po takom dlhom čase a chceš po mne láskavosť. Dokonca mi nepreukazuješ žiadny rešpekt. A dokonca ma nenazývaš ani papaláš. Pokus, papaláš. Kde sme to prestali? Zapíšem ťa na strednú priemyselnú školu v Nových Zámkoch. Budeš sa učiť elektrotechniku a keď skončíš, budeš mať vedomosti, o ktorých sa ti nesnívalo. Všetky prestížne firmy sa budú o teba biť. Strednú priemyselnú školu? V Nových Zámkoch? Veď to je sen každého študenta. Ale počul som, že tam majú dosť husté kritériá na prijatie. Tak vieš, čo myslím. Oni majú kritéria. Ty máš papaláša. Ďakujem ti, papaláš. Vedel som, že sa na teba môžem spoľahnúť. Mojou úlohou je vás odviesť na školu. Poďte za mnou. Ďakujem. S Bohom, papaláš. Your boss, chef, papaláš, papaláš, papaláš. Your boss, šéf, papaláš, náčelník, velký zvíře. Cez žily nám integrálne plynú obvody. Už sme celý pod napätím ako diody. Usmernený, uzemnený s nízkym odporom. Wi-Fi triede prevedený vďaka robotom. Malý
Človek 2000. Raz, dva, tri, štyri. Žili nám integrálne plynú vody. Už sme celý pod napätím ako diody. Usmrdený, uzemnený s nízkym odporom. Je vytriede prevedený vďaka robotom. Tie elektronické netreba nám nevysvetá. Tie elektronické prognózy prečo človeka. Tie elektronické netreba nám nevysvetá. Tie elektronické prognózy prečo človeka. S hlavou ako terminálom digitálne žiť. Nabíjať sa konektorom, hľadať chybný číp. Žiť pod vládou elektrónov v putách otroka. Nedopustme prevteliť sa biorobota. Malý príkon, veľký rozsah, supravodivý. Software, pamäť, inline, obraz. Človek 2000. S hlavou ako terminálom digitálne žiť. Nabíjať sa konektorom, hľadať chybný číp. Žiť pod vládou elektrónov v putách otroka. Nedopustme prevteliť sa v biorobota. Some of your sweet love, maybe even a kiss. There's no other girl who could even love me like this. Sweet cherry bomb, tell me how long it'll take for us to get together, cause I've got so much to say. Some of your sweet love, maybe even a kiss. There's no other girl who could even love me like this. Do you remember when I told you I love you? Some of your sweet love, maybe even a kiss. There's no other girl could even love me like this. Sweet cherry bomb, tell me how long it'll take for us to get together, cause I've got so much to say. Some of your sweet love, maybe even a kiss. There's no other girl could even love me like this. Some of your sweet love, maybe even a kiss. There's no other girl who could even love me like this. Sweet cherry bomb, tell me how long it'll take for us to get together, cause I've got so much to say. Some of your sweet love, maybe even a kiss. There's no other girl who could even love me like this. Sweet cherry bomb, bomb, when you gonna come? I would like to call you up so you can give me some. Some of your sweet love, maybe even a kiss. There's no other girl who could even love me like this. Sweet cherry bomb, tell me how long it'll take for us to get together, cause I've got so much to say. Some